Takže zdravím vás, moje nerety a diamanty. A vítám vás u ďalšieho videa. Dneska vám ukážem túto mačicu. Určite to vidíte. Je tam mačica, počkať. Ja si musím zvýšiť jas. Áno. Fajn. Tam to zmizlo. No. Tam je mačica. Tam je mačica a možno sa divíte, Rafis, prečo tam nedáš svetlo? Lebo tú mačicu poškodzuje. Sami vidíte, tam... Toto je tam preč, že to môže stresovať táto klietka. Toto je jej tvár. Je to trochu zle vidieť, ale áno, je to jej tvár. Nie, ja som práve, že to vypnem. Toto je jej tvár. Určite ju tam aj vy vidíte. A táto mačica není moja, ani mojej rodiny. Táto je požičaná. No. A toto by bolo z tohoto krátkeho videa všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like a odber. A my sa uvidíme na budúce. Povedz, dovidenia, mačica.